Rád by som pozval slovenské spoločnosti, aby boli súčasťou tejto cesty. Takisto civilná jadrová energia je kľúčovou prioritou pre naše obe krajiny. Dnes sme zdôraznili význam posilnenia spolupráce medzi týmito sektormi a medzi expertmi z oboch krajín v tejto oblasti. Spolupráca v oblasti obrany je tiež dôkazom našej vzájomnej dôvery a strategickej konvergencie. Som potešený skutočnosťou, že sme podpísali vyhlásenie o zámere v tejto dôležitej oblasti. To poskytne nové stimuly pre ďalšiu spoluprácu, spoločný rozvoj, spoločnú výrobu, ako aj kooperáciu medzi sektormi obranného priemyslu v oboch krajinách.